Už 30 rokov meníme slová a vízie na činy. To robí spoločnosť Agel najúspešnejším poskytovateľom zdravotnej starostlivosti v strednej Európe. Budujeme pracoviská s ohľadom na pacienta, ktorý je v absolútnom centre našej pozornosti. Zdravotnícke zariadenia Agel disponujú najmodernejším technologickým vybavením. Pri vybraných diagnostických vyšetreniach využívame pokročilé algoritmy založené na umelej inteligencii. Operujeme, liečime a rehabilitujeme pomocou robotických prístrojov. Overené aj inovatívne medicínske postupy, najmodernejšie diagnostické zariadenia, vlastná sieť laboratórií, telemedicína a centra excelentnosti Agel v mnohom definujú zdravotníctvo 3. tisícročia v Čechách a na Slovensku. Naše kardiologické centrá sú pýchou skupiny Agel a tiež uznávanými pracoviskami v regióne. Operácie srdca aj za pomoci robotického prístroja Da Vinci sú unikátom, vďaka ktorému kvalita poskytovaných medicínskych služieb v tejto oblasti predbieha už dnes európske štandardy a udáva trendy modernej kardiovaskulárnej liečby. Bez špičkových lekárov, našich sestier a toho najlepšieho zdravotníckeho personálu by nebolo možné to, čo sme dokázali. Náš tím je pripravený pomôcť vždy, keď to potrebujete, a naša misia na ceste za ešte lepším zdravotníctvom pokračuje ďalej. Dobrý deň, kolegovia, vitajte na tlačovej konferencii kardiocentra Agel Košice-Šaca, ktorá je reakciou na nedávno medializované spochybnenie zákonného zaradenia tohto zariadenia do 4. úrovne v rámci kategorizácie nemocníc a reakciou na zavádzajúce a klamlivé informácie, ktoré odzneli v tejto súvislosti na adresu kardiocentra Agel Košice-Šaca. Fakty o kardiocentre, o dôležitosti tohto zariadenia a o jeho opodstatnenosti vám dnes predstavia predseda predstavenstva a generálny riaditeľ spoločnosti Agel Michal Pišoja, predseda predstavenstva a generálny riaditeľ kardiocentra Agel Košice-Šaca profesor dr. František Sabol, medicínsky riaditeľ pre internistické odbory kardiocentra Agel dr. Anton Farkaš a medicínsky riaditeľ pre chirurgické odbory kardiocentra Agel dr. Jan Luci. Počas celej tlačovej konferencie bude prebiehať v pozadí aj priamy prenos robotickej operácie srdca, ktorá je vykonávaná v rámci Slovenska iba v tomto kardiocentre Agel Košice-Šaca. V závere tlačovej konferencie bude priestor aj na vaše otázky a následne aj na individuálne rozhovory. Poprosím teraz generálneho riaditeľa, predsedu predstavenstva spoločnosti Agel, Michala Pišoju, o zhrnutie histórie vzniku kardiocentra. Takže dobré ráno, vážení hostia, vážené kolegyne, kolegovia. Ďakujem, že ste dnes prišli. Predtým, než zaznejú zásadné a vecné medicínske a štatistické fakty, ktoré jednoznačne potvrdzujú opodstatnenosť a dôležitosť tohto projektu pre celé Slovensko, jeho obyvateľov a najmä pacientov, dovolte, aby som veľmi krátko zhrnul, čo sa udialo, čo predchádzalo tejto idei. Spoločnosť Agel už 30 rokov pôsobí v sektore a sfére československého zdravotníctva, je možné povedať, že je jednotkou v rámci Československa. Jednou z našich pých, ktoré ste videli aj za nami, je práve kardiocentrum v Třinci, ktoré svojimi výkonmi a číslami týchto výkonov v mnohom predbieha aj pracoviská ako IKEM a MOTOL. Vzhľadom na to, že Slovenskej republike, alebo teda Slovenská republika je na chvoste všetkých možných štatistík, či už OECD alebo iných,
ktoré hovoria o obrovskom množstve odvratiteľných úmrtí a ktoré sú práve príčinou toho, že ľudia jednoducho zomierajú. Našou povinnosťou a ideou bolo, táto idea vznikla v roku 2015, vybudovať obdobné centrum aj na Slovensku. Je to niečo, čo považujeme za absolútne nevyhnutné a čo považujeme za absolútne jednoznačný projekt, ktorý musí kontrolovať tým štatistikám, ktoré tu máme a za ktoré bohužiaľ sa môžeme hanbiť. Spoločnosť Agel v roku 2015 začala s hľadaním možností, ako toto centrum vybudovať, ako povedzme preniesť to know-how, ktoré sme vybudovali, alebo teda ktoré skutočne v Třinci na Slovensku. Bohužiaľ, personálna situácia je taká, aká je a tento projekt dlho spal, respektíve bol len v dlhodobej príprave. Avšak potom sa objavilo svetlo na konci tunela, kedy sme objavili jedného veľmi seriózneho a dôležitého partnera v osobe pána profesora Sabola, ktorý je jediným profesorom kardiochirurgie na Slovensku a dovolím si tvrdiť, že to je jediný človek, ktorý dokáže a dokázal tento projekt zrealizovať. To, čo sa podarilo za posledných 13 až 15 mesiacov, považujeme za jeden zázrak, ktorý sa podaril v tejto republike uskutočniť a žije. Je životaschopný a bohužiaľ, a práve preto tu sedíme a to nás zrejme všetkých mrzí, je, že niektorí politici, ktorí si potrebujú dokazovať agendu cez sociálne médiá, Facebook a tak ďalej, začali na toto kardiocentrum útočiť. A práve preto sme tu, aby sme všetko to, čo je klamstvo, čo nie je pravda, potvrdili a vyvrátili a zároveň povedali, ako prispievame k liečeniu pacientov na Slovensku. Čo sa týka základných investícií, tak doteraz doposiaľ bolo v kardiocentre preinvestovaných cca 30 miliónov eur z vlastných zdrojov a je pripravených ďalších 50 miliónov eur na ďalšiu dostavbu kapacít tohto kardiocentra, pretože toto je a bude vedúce kardiocentrum v rámci Slovenska. Keď sa bavíme o geografii, o Košiciach, tak je nutné povedať, že pacient je všade. Pacient nerozlišuje, či sa jedná o štátnu alebo súkromnú inštitúciu a vzhľadom na veľkosť a geografickú roztrieštenosť Agelu, ktorá siaha v podstate od Skalice po Košice, budeme tí a v podstate dovolím si tvrdiť, že asi jediný, ktorý bude schopný zabezpečiť plynulú a dokonalú cestu pacienta od prvotného vyšetrenia až po konečný zákrok. Preto je absolútne irrelevantné, kde sa toto kardiocentrum nachádza, pretože 22 nemocníc Agelu v rámci celého Slovenska je tých, ktorí budú kde budú mať pacienti zabezpečenú túto cestu. Čiže toľko k tým základným ideám, čiže kardiocentrum, ako som hovoril, začalo idea v roku 2015 a celé sa to podarilo v priebehu alebo teda od roku 2021 vďaka ľuďom, vďaka týmu, ktorý priniesol so sebou pán profesor, pretože všetci vieme, že všetky možné idei, stroje, prístroje, zariadenia, budovy sú len prázdnymi budovami a prázdnymi slovami, pokým nie sú naplnení ľuďmi. Teraz si dovolím odovzdať slovo pánovi profesorovi, aby zhrnul tie podstatné medicínske a štatistické fakty, ktoré sú veľmi podstatné pre pochopenie tohto projektu a pre odvrátenie tej demagógie, ktorá si dovolím povedať, zabíja pacientov a zabíja ľudí. Ďakujem, prejdeme teda k faktom, k detailom o chorobnosti a o mortalite na srdcovo-cievne ochorenie na Slovensku a takisto aj k faktom o činnosti kardiocentra. Agel Košice Šaca, predseda predstavenstva, generálny riaditeľ kardiocentra Agel, profesor dr. František Sabol. Ďakujem veľmi pekne za tieto slova. Snáď to doplním na úvod, preskočím, že nielen tá investícia, ktorá bola spravená v kardiocentre Agel, ale ďalšou z investícií, kto počúvame, je investícia do zdravotnej starostlivosti, ktorú za minulý rok od marca, keď sme začali a otvorili, spustili všetky činnosti nášho centra. Spoločnosť Agel zasponzorovala, môžem povedať, vďaka jej veľkorysosti, šľachetnosti. Boli to milióny eur nad rámec toho, čo sme mali podpísané so zdravotnými poisťovňami. Čiže informácie, ktoré sú v médiách a sa rozpráva o nich, že máme neobmedzené budžety, sú klamstvom. Prepáčte, že budem emotívny, prepáčte, že budem pomenovávať veci pravým menom. Som chirurg a
som fér osobou, ktorý vždycky takto konal. Takže ak bude niektorá z vecí, ktorú vám poviem exaktná, klamstvom, nebudem hovoriť, že nezakladá sa to na pravde, ale je to klamstvo. Takže moja prezentácia je zložená z dvoch častí, krátko si prebehneme, prosím spustiť prezentáciu. Prvé tri slajdy sú o tom, že každý z vás určite doma, priatelia, známi majú nejaký zdravotný problém a majú problém s tlakom, s cievami, s poruchami rytmu a tak ďalej. Toto je obrovská hanba, o ktorej hovoril predseda predstavenstva spoločnosti AGEL. Pozrite sa, kde je Slovensko v rámci európskych štatistík, kde sa nachádza v miere odvratiteľných úmrtí. Počet nemocníc s intervenčnou kardiológiou na milión obyvateľov, sú to najnovšie informácie z roku 2021, rok 2022 nie je v Európe ešte spracovaný. Za Slovenskom je iba Uzbekistan a Kyrgyzstan. To, keď sa rozpráva televízne debaty a my sa do politiky ozaj miešať nebudeme, pretože sme tu lekári a je tu človek, ktorý sa stará o 15 000 zamestnancov spoločnosti AGEL v Československu a nikto nás nie je viazaný žiadnou politikou ani žiadnou stranou. Ale keď som počul, ako všetci idú predvolebnom septembri, rozprávali, koľko nemocníc sa tu postaví, ja som si myslel, že tu bude viac nemocníc ako luxusných hotelov na Slovensku. A na Slovensku je situácia taká, že je strašne veľa pseudomanažerov a politikov, ktorí hovoria o nemocnici, ako ich stavať, ale táto spoločnosť a my aj v minulosti, aj dnes tieto nemocnice naozaj stavíme. Tu je počet nemocníc s kardiochirurgiou na milión obyvateľov, čiže za nami je iba vojnou ničená Ukrajina a Uzbekistan. Toto sú grafy, ktoré sú z Európy, toto nie sú naše zmenené alebo polopravdy, ako sa snažia niektorí, najmä politici, a aj niektoré médiá prezentovať. Tu sa pozrite, toto je jasné to, čo rozprával inžinier Pišoja. Pozrite sa, čím je to modrejšie, tým tí ľudia sú zdravší a prežívajú viac na Slovensku. A táto hnedá farba patrí k nám, je to revúca. Vidíte, čo sa týka oblasti, kde prirodzený spád nášho kardiocentra je Gemer, Novohrad, Košice, okolie. Vidíte, aká je tá farba. A po slovensky povedané, tam, kde je viac týchto kardiocentier, tam je tá farba viac modrá, tam, kde ich je málo, tam je tá farba bohužiaľ taká a žijeme v tejto oblasti. My sme mali stretnutie pred časom so všetkými starostami a primátormi celej tejto oblasti, ktorých sme pozvali na pracovné stretnutie s obedom a nevedeli si vynachváliť, že práve dostupnosť pre ich obyvateľov je vďaka spoločnosti AGEL a jej veľkorysosti daná v Košiciach, v Šaci. Toto je obrázok, ktorý si pozrite a pre mňa je absurdné, aby mimo svojej manažerskej a najmä doktorskej práce som musel dnes sa vyviňovať z toho, prečo sme to tu postavili. Pozrite sa sem, sú to tri druhy kardiocentier na Slovensku. Jedni sú s kardiochirurgiou, jedni sú bez a tretie sú pred spustením. Pozrite si, keď si odrežete skoro pol Slovenska, aká je tu bieda na východe. A tu sa dávajú podnety na generálnu prokuratúru, že prečo sú je tu tretie kolečko. Tu sa pozrite, ako vyzerá táto časť. Pri ďalšom slajde vám ukážem, že kde sa nové centra chystajú, budú dve centra v Nitre. Trenčín, Trnava, dve v Bratislave. Tam je to v poriadku. Tu to v poriadku nie je. Toto je štatistika, ktorá sa robí niekoľko rokov ohľadne intervenčnej kardiológie, ktorá symbolizuje v európskych vyspelých krajinách, ako funguje zdravotníctvo. Toto sú české pracoviská, ich počet a výkony, toto sú slovenské. Chcem iba jednu vec povedať, tu sa pozrite, kardiocentrum Nitra má niekoľkoročnú históriu ako súkromné a potichu štátna nemocnica začína robiť intervenčný program. Čiže v Nitre, v areáli jednej nemocnice, dve kardiocentra je úplne v poriadku, v Košiciach, pre východ, pretože treba si uvedomiť, že v Prešovskom kraji kardiochirurgia nie je, stačí iba jedno. Toto sú typické príklady a my nebudeme rozprávať o polopravdách a o Facebooku a o neviem čo všetkom, ale nechcem, aby sa moje slova zle interpretovali. Som veľmi šťastný, že v Nitre budú dve a keď tých žltých bude oveľa viac a budeme sa môcť číslami porovnať s Českou republikou, možno byť spokojní. Dôležité dátumy. Každý, kto ma pozná, vie, že si potrpím na to, aby všetky dokumenty boli v poriadku. Čiže sme šli krok po kroku. Ozaj za pár mesiacov sme vybavili a vybudovali toto kardiocentrum za plnej prevádzky najlepšej nemocnice všeobecnej. Myslím, že už piatýkrát získala toto ocenenie a treba si uvedomiť, že za plnej prevádzke sme robili veľké zásahy
zásahy do budov. Čiže prvé povolení sme začali z samosprávneho kraja ako všeobecná nemocnica. Tu chcem podotknúť na tento dátum, a preto si myslím, že my s politikou nemáme nič spoločné, pretože špecializovanú nemocnicu pri splnení veľmi tvrdých kritérií sme dostali za úradnícke vlády a podpísal nám ju minister Palkovič. A terajšia ministerka nám dala podmienené zaradenie do siete na 2 roky. Budem sa opakovať tak, ako sa opakujú niektorí politici, že toto slovíčko pri všetkých podnetoch, pri všetkých ich tvrdeniach zabudajú povedať, sme podmienené zaradení na 2 roky, vysvetlím prečo. Nie sme zaradení do siete, sme podmienené zaradení do siete. Personál. V súčasnosti máme 261 zamestnancov, z toho je 62 lekárov a 121 sestier. A ja s veľkou radosťou pozerám v správach, ako ideme zháňať lekárov a sestry. Zo zahraničia prídu, bude veľa študentov, máme tu 80-ročné sestry na Slovensku. Nie, my sme nerozprávali, my sme konali a toto je stav. Je tu jeden profesor, sú tu traja docenti a ľudia s týmito titulmi. Prečo dávam zábery na operačné sály a intervenčné sály? Pretože ďalšia z neuveriteľných klamstiev a lží je tá, že nesplňame materiálno-technické vybavenia. To môže povedať iba diletant, ktorý v živote tu nebol. To môže povedať iba človek, ktorý sa tvári, že je lekár. To môže povedať iba niekto, ktorý... V televízii som počul, že je to nejaká škodoradosť týchto ľudí. Nie, ja si myslím, že je to obyčajná slovenská závisť. Je to neuveriteľná vec, keď si poviete, že minulý rok sme zainvestovali a spoločnosť zainvestovala milióny eur, počuli ste tú sumu, do tohto, za čo by sa nehambili vo vyspelých krajinách. A tu niekto povie, že my sme tí, ktorí nesplňujú materiálno-technické predpoklady. Toto je záver na naše intervenčné sály, ambulancie. Nevidím tam nejakú plesne, o ktorých sa stále rozpráva, že sú tu plesne v slovenských nemocniciach. Ale keď spravíte novú nemocnicu bez plesňovú nemocnicu, v tejto treba nemocnicu napadnúť a si ju zavrieť a nás poslať do iných rezortov robiť. Čiže to sú zábery, ktorým som prešiel. Vo svete, kde som pôsobil, a ja si svoj životopis nemusím prikrášľovať, sú dve veci, ktoré sa vás pýtajú. A jedna z vecí, či ste klinickými pracoviskami. Áno, máme prvú veľkú kliniku a ďalšie kliniky sú pred spustením s lekárskou fakultou UPEŽ. Naša produkcia v roku 2023 je tu za prvých 11 mesiacov. Pozrite sa, ako sme začali s takouto produkciou a tie čísla stúpajú. Nehovoriac o tom, že stúpajú aj čísla na čakacích listov. Aby som vám zase vysvetlil, čakacie listy na Slovensku, ktoré sú v kardiovaskulárnych činnostiach 6 až 16 mesiacov. Na niektoré operácie srdca sa čaká 12 mesiacov. Je iba vrchol ľadovca, pretože niektorí musia čakať mesiace, aby prišli k prvému kontaktu s kardiologom a tí ich len zaradia do čakacích listov. Čiže to, keď sa na Slovensku rozpráva o čakacích listov, ako pôjdu do zahraničia byť operovaní a podobné úplne nezmysly, nie je pravda, pretože reálne čakacie listy sú oveľa väčšie a reálny počet ľudí, ktorí zomierajú na tieto ochorenia, je oveľa väčší. Tu vám len prebehnem, rád by som, aby ste pochopili, kde je náš vzťah k týmto veciam, ktoré počúvame. Robíme všetky výkony, ktoré robia špecializované ústavy v tomto štáte, okrem detskej kardiochirurgie, ktorá je v Bratislave a je to správne, pretože na počet novorodených detí ďalšiu netreba na Slovensku otvárať a kapacity sú dostačujúce a nerobíme transplantácie srdca. Nie preto, že by sme nemali s tým skúsenosti zo zahraničia, ale s tým, že počet transplantácií, ktoré na Slovensku stačí na jedno pracovisko, pretože ich je v porovnaní s európskym priemerom veľmi, veľmi málo. Takže sú veci napríklad ako špecializovaná metóda mitraklipu, ktorý sme už minulý rok spravili najviac zo všetkých slovenských štátnych ústavov. Intervenčná arytmológia, tie čísla sú obrovské a tí, ktorí tomu rozumejú týmto číslam, vedia, že od marca skočiť rovnými nohami s takýmto kvalitným a úžasným personálom je veľmi veľký medicínsky zázrak. Čo týka kardiochirurgie, spravili sme prvú operáciu srdca v súkromnom centre v histórii. To nám nikto nevezme, ako nám nevezme nikto, že sme spravili prvú operáciu robotickú. Tento prenos operačnej sály nie je to, že by sme dostali Da Vinciho prístroja, ten by stal. Nie. Našim primárom pre túto časť je človek, ktorý tomu naozaj rozumie. Je medzinárodným proktorom. Je to prednosta
klinike srdcovej chirurgie v Motole. A tu mi nedá povedať, že vyzerá, že tento rok už naše pracovisko kardiochirurgické, na čele ktorého som, vieme spraviť 400 operácií srdca. Minulý rok renomované pracovisko v Motole, ktoré 77 rokov píše históriu v Čechách a každý z IKEMom pozná túto nemocnicu, spravilo 287 operácií srdca. To len aby bolo jasné, o akých číslach sa tu my bavíme. A teraz poďme do druhej časti, ktorá je pre vás asi zaujímavejšia. A tá časť je o tom, ako sa o nás klame, ako sa zavádza verejnosť. Pozrite sa, jediné výhrady ministerstva zdravotníctva pri zamietnutí žiadosti o zaradenie do siete, tu mám kopie tohto, bolo to za ministra Palkoviča, bolo: nemáme zmluvne zabezpečenú hlavnú nemocnicu a nespĺňame kritérium spádovosti. Takže, túto zmluvu máme podpísanú a tu ju mám. 8. septembra sme podpísali vedenie kardiocentra s vedením UNLP zmluvu. Čiže prvá vec je absolútne irelevantná. A druhá vec, tu každý rozpráva polopravdy, dokonca aj ľudia, ktorí hlasovali v parlamente za zákon, ktorý predkladali, možno ho ani nečítali. Aby bolo jasné, poviem to veľmi laicky, nemocnica 4. úrovne jediná v našej oblasti je univerzitná nemocnica Louis Pasteur, hlavná nemocnica. A týchto 5 zdravotníckych zariadení vrátane nás sú partnerskými nemocnicami, ako to hovorí zákon. O akom spáde tu rozprávame? Ak by to bola pravda, tak potom aj detská fakultná nemocnica, ústavy, inštitút by nesplňali toto kritérium, pretože nesplňali by kritérium počtu poistencov v spáde. Je to absolútna lož. Sme partnerskou nemocnicou, hlavnej nemocnice, čiže po slovensky povedané, na istý počet poistencov je tu iba jedna hlavná nemocnica. Normálna otázka by bola, no ale prečo by mala hlavná nemocnica podpísať zmluvu s dvoma podobnými zdravotníckymi zariadeniami, ktoré poskytujú zdravotnú starostlivosť kardiovaskulárnej oblasti? No je to jednoduché. Po A, robíme činnosti, kde ukážem, ktoré nerobí nikto na Slovensku, tak si môžeme povedať, že na spad je Slovenská republika. A druhá vec je v tomto slajde. Zmluva o partnerstve máme podpísanú z NLP Košice. Tu sa pozrite, Národný ústav a CINRE, dve kardiocentra v Bratislave majú takisto partnerskú zmluvu s UMB. Národný onkologický a onkologický ústav Svätej Alžbety majú podpísanú s partnerskou zmluvu s čím? S UMB. Čiže ďalšia vec, ktorú počúvame, 10, 15, 20 kilometrov od jedného ústavu má byť druhý ústav. Táto vzdialenosť je 8 kilometrov, táto je 6 a my sme 15 kilometrov. O čom sa tu bavíme? O čom sa tu bavíme? V litere zákona nie je nikde napísané, že hlavná nemocnica nemôže mať viacero partnerských nemocníc. Tá reforma bola dôležitá. Tá reforma mala skvalitniť zdravotnú starostlivosť, ale má také medzery, že hľada sa výnik a asi najväčším výnikom, že sa postavila nemocnica, celé reformy sme my. Nebudem vám čítať, ale za 10 mesiacov sme do praxe zaviedli toľko unikátnych procedúr na východe alebo na Slovensku, že za 10 mesiacov je to až veľké chválenkárstvo, ale je tu pravda. Verejné výhrady opozičných poslancov a médií, ktoré nás dvíhajú zo stoličiek, sú tie. Nespĺňame personálne a materiálno-technické podmienky, klamstvo. V rozhodnutí aj ministra Palkoviča a v ďalších rozhodnutiach nikdy nikto nespochybnil. Opakujem, nikdy nikto nespochybnil materiálno-technické a personálne podmienky, aby sme mohli byť zaradení do siete. Je to klamstvo, verejné klamstvo. Druhá vec, kde bol napadnutý na sociálnych sieťach predseda predstavenstva, čo vy tam tí Košiciach chcete dve centra, keď je v Berlíne jedno kardiocentrum? Toto už hraničí s ľudskou hlúposťou. Poprvé, nemyslíme si, že Nemci sú tak nekorektní voči svojim pacientom, že by na 3,6 miliónov Berlín bolo jedno kardiocentrum. V ďalšom slajde uvidíte, ako sa klame, ako sa zavádza. Kvôli nám nemôže byť kardiocentrum v Martine, dokonca jeden z poslancov verejne máme záznam, povedal, však si sa bol to mal postaviť v Martine. Tu sú asi nejaké zvláštne 50. roky, kde budeme dostávať umiestnenky, kde to máme robiť. A bolo spochybnené rozhodnutie rady pre sieť o podmienečnom zaradení. Ja sa nechcem miešať do politiky, ale viete si predstaviť, že ministerka by nás podmienečne zaradila a rada by hlasovala proti? Zase v litere zákona
má byť trojpetinové hlasy za, mali sme viac, 7 za, 2 proti. Nerozumiem tomu. Rada odporúčala a dostali sme podmienečné zaradenie. Prečo podmienečné zaradenie? Ten, kto nepozná tento zákon, hovorí o skvalitňovaní zdravotnej starostlivosti. Po slovensky povedané, to všetko, čo je staré, to tam nechajme, tie štátne nemocnice a veľké nemocnice, nekontrolujme ich automaticky, ale nové zdravotnícke zariadenie na Slovensku nemôže vzniknúť. To je asi to skvalitnenie zdravotnej, poskytovania zdravotnej starostlivosti, lebo 2 roky predtým nemá výkony. A práve preto sme dostali podmienečné zaradenie, aby o 2 roky po dvojročnom období našej činnosti nás vedeli skontrolovať a verejne budeme zas to konfrontovať s ostatnými zdravotníckymi zariadeniami. A ak niečo nesplníme, v poriadku. Ale nemôžeme byť pápežskejší ako pápež, pretože aj dnes jedno zo štátnych špecializovaných ústavov nesplňa kritériá. Toto sú všetky prílohy, ktoré sme museli odovzdať na ministerstvo zdravotníctva, keď sme žiadali o zaradenie špeciálnom personálnom zabezpečení, špeciálnom materiálnom technickom, o užívacom práve k tomuto všetko. Toto sú papiere, na ktorých sme robili veľmi dlho a na ministerstve ich mesiaci skúmali. Toto bola odovzdaná agenda. Keď som začal rokovať s mojimi kolegami so zdravotnými poisťovňami, prvú vec, čo zdravotné poisťovne povedali, ukážte mi zloženie personálu, neanonymné, meno, funkcia, atestácie. Prezreli si nás do nitky a na základe toho až, a na základe druhej veci, boli sa tu pozrieť, s nami podpísali zmluvy. Čiže to, čo som vravel, niekoľko mesiacov sa tieto dokumentácie analyzovali, a to, čo som vravil, stanovisko ministerstva neobsahuje žiadne spochybnenie materiálno-technického a personálneho zabezpečenia pre programy, ktoré ako táto nemocnica vykonávame. Prečo hovoríme o kardiovaskulárnych centrách v Berlíne? Pretože jeden z poslancov povedal a nechal nám odkaz, pozrite sa do Berlína. No tak môj kolega Janko Lúci sa na to pozrel a odozval mu na krátko slovo. Takže, ako pán profesor povedal, jeden z poslancov označil pána Pišoju, že si vymýšľa. Čo si to vymyslel? V Košiciach 2 kardiocentra a v jednom Berlíne 1 kardiocentrum. Bola to prekvapivá informácia, ak si zoberáme, že Berlín je najväčšie mesto Európskej únie a malo by mať 1 kardiocentrum, keď v Prahe, ktorá je výrazne menšie, je 7. Tak stačilo zobrať Google, trošku trpezlivosti, pohrať sa s verejne dostupnými, opakujem, verejne dostupnými informáciami. A toto je výsledok. Centra s kardiochirurgiou sú 2, ale pre ilustráciu, aby sme vedeli, v akých dimenziách sa hýbeme, to jedno najznámejšie Deutsche Heart Centrum Charité Hospital vzniklo s administratívnym spojením 2 obrovských ústavov, z ktorých len jedno Charité je najväčšia fakultná nemocnica v celej Európe. V Berlíne ďalej je 7 centier, ktoré podľa programov spĺňajú porovnateľne to, čo sa na Slovensku volá v rámci intervencií úroveň 4. A sú ďalšie 3, ktoré spĺňajú úroveň 3. Veľká väčšina z nich sú súkromné. A na zabezpečenie programov, ktoré nemajú a potrebujú, spolupracujú prekvapivo so štátnou nemocnicou. Lebo štát vie, že čím väčšia bude dostupnosť, tým lepšie to bude pre jeho občanov. Zároveň sme sa pozreli aj na to, aká je produkcia týchto kardiocentier. Keďže sa najviac hovorí o srdcových operáciách, operáciách srdca, tak sme si pozreli register kardiochirurgickej nemeckej spoločnosti, čo je oficiálny dokument, ktorý každý rok táto spoločnosť vydáva. Absolútne nespochybniteľné číslo. Keď sa pozrieme na Berlín, Berlín má 3,7 do 3,7 milióny obyvateľov, urobí sa tam 3745 operácií za rok. Vieme, že Slovensko má skoro 5,5 milióna, ani 2800 operácií ročne nerobíme štandardne. Ak si to prepočítame a pozrieme sa na prepočet počtu operácií na 100 000 obyvateľov, tak prídeme na to, že v rámci týchto prepočtov je Berlín na tom v rámci Nemecka ešte relatívne slabo. A sú regióny, kde je tá produkcia na počet obyvateľov ešte o polovicu vyššie. To znamená, keď to zhrnieme a zosumarizujeme, tak výsledok je, že na Slovensku sa na 100 000 obyvateľov robí cirka polovica operácií ako v Nemecku.
Čiže keď to zase prepočítame a povieme si, aká je teda skutočná potreba tých operácií na obyvateľstvo Slovenska, tak odpoveď je, že namiesto 2800 by sa malo robiť ročne vyše 6100 operácií. Myšlienka málo poslancov, že kardiovaskulárne ústavy majú dostatok kapacít na to, aby takéto množstvo navýšenia zvládli, no buď niekto nevie, o čom rozpráva, alebo klame. A už na posledná poznámka. Toto sú čísla. Operácia populácie, ktorá je preintervenovaná, preoperovaná a jej zdravotný stav je neporovnateľne lepší s obyvateľstvom Slovenskej republiky. To znamená, že skutočná potreba intervencií a operačných výkonov je o mnoho väčšia. Prečo sme vytiahli ďalšiu skutočnosť Univerzitná nemocnica Martina intervenčný program? Pretože stále sa to objavuje, pretože pán poslanec povie, Sabol si mal postaviť v Martine kardiocentrum. Na Turci zomierajú pacienti na infarkty myokardu. Rozprávajú tu ľudia, ktorí mali tú moc, ktorí mohli to ovplyvniť. Tak sa pozrime, aká je pravda. Intervenčný kardiologický program v Martine funguje viac ako 20 rokov a počte ako kardiocentrum Prešov. Ale páni poslanci nepovedali, že treba spraviť v Prešove, Prešovskom kraje kardiochirurgiu, však to je ďalší východ. V Martine, lebo chcú, aby bola štvorková nemocnica, oni spravili tie pravidlá, odsúhlasili si zákon, zrazu zistili, že Martin nemá kardiochirurgiu. Ako to spravíme? Jako výnimkou, zase vyhláškou, nepochopiteľné. Robia prevažne len akutných pacientov, lebo elektívny program mimo tieto dva okresy nezvládajú a personálne vypomáhame. Prečo tu sedí Tono Farkáš, medicínsky riaditeľ a jeden z top intervenčných kardiologov na Slovensku, lebo tam 15 rokov pôsobil. Pretože pozná túto vec. Bol som 9,5 roka hlavným odborníkom Ministerstva zdravotníctva pre kardiochirurgiu a roky sa rozprávalo o tom, že má byť kardiochirurgia v Martine. Vždy som povedal, dostanete súhlas na každú kardiochirurgiu na Slovensku, keď mi donesiete personálne zabezpečenie. Stroje a budú kúpi a postaví skoro každý, aj štát, ale donieste mi operatérov, anesteziologov, sestry, perfúziologov, instrumentárne sestry, sanitárov, keď mi donesiete zoznam, že ich máte, máte podpis a robte to hoc kde. Čiže dnes nie je plán ani štádia prípravy a zlyhanie niekoho zase je chyba nás, že sme si dovolili postaviť niečo z vlastných zdrojov. Pochová naše kardiocentrum, čo čítame v novinách kardiochirurgiu v Martine, samozrejme, že nepochová, len ukáže na Slovensku, že cisár je nahý, čo sa týka liečby kardiovaskulárnych ochorení, že budeme školiť nových kolegov a pritiahli sme odborníkov zo zahraničia. Za nimi je jednoduchšie prilákať ďalších. Ideme na ďalšiu vec. Pochybné rozhodnutie rady. No čo je na tom pochybné? Na prvom mieste za nás hlasovali Ministerstvo zdravotníctva. Hlasovala za nás Asociácia nemocníc, všetky tri zdravotné poisťovne, čiže patologicky tie zdravotné poisťovne hlasujú za nás, aby sa im navýšili náklady a hlasovali aj tak. Všetci si to tu pozreli a dôkladne preskúmali. Asociácia pacientov, teraz každý hľada, čo za tým je, že Asociácia pacientov, však Asociácia pacientov snad nebude hlasovať proti nám, keď je tu nová nemocnica pre pacientov. Samosprávny kraj a úrad bol proti. Ďalšia z vecí, ktorá je spochybnené, že dvaja sú tam v konflikte záujmov. To sú zase ďalší poslanec. No konflikt záujmov pre nich je Asociácia nemocníc Slovenska, kde je viac ako 80 členov, čiže ona nemôže hlasovať, ale Asociácia štátnych nemocníc môže hlasovať a samozrejme proti konkurencii. Ďalšou z vecov, ktorá sa nás nie, že už vôbec netýka, je, no ale súkromná zdravotná poisťovňa hlasovala za vás. Pýtam sa, čo má spoločnosť Agel so zdravotnou poisťovňou Dôvera. Toto sú ani nie polopravdy, toto sú obrovské klamstvá. Čo pripravujeme nové? Pripravujeme revolúciu v zdravotníctve na Slovensku, čo sa týka diagnostiky kardiovaskulárnych ochorení, pretože sme v štádiu zaobstarania najmodernejšieho CT prístroja, ktorý je v Európe iba v 10 krajinách a spraví ozaj prelom v medicíne, čo sa týka intervencií, operácií srdca, čo týka hlavne diagnostiky. A toto je plán, o ktorom rozprával predseda predstavenstva a generálny riaditeľ. Je plán ďalších investícií a spraviť najlepšie kardiocentrum na Slovensku. Namiesto záveru, pýtam sa, ktorý z pánov poslancov sa bol v kardiocentre Agel Košice pozrieť osobne, hoci sme ich na to vyzvali,
presvedčiť sa o tých materiálno-technických zabezpečení, nevedia, o čom rozprávajú, a o personálnom vybavení. Veľmi rád s mojimi kolegami sa porozprávame o odborných veciach. A opýtalo sa pacientov na spokojnosť. Zaujíma niektorého z nich problém nedostatočne dostup. A táto hnedá farba, myslíte, že niekoho zaujíma? Nie, nezaujíma. Prišla téma, kde sa chce niekto zviditeľniť, ale my odpovedáme, nie, my sme tu pre pacientov, nezatiahneme sa do politiky, a toto sú argumenty, za ktoré by sa mali hanbiť, že si ich nepreštudovali. A trváte pri pohľade na distribúciu kardiocentier na Slovensku, že nesplňame nejaké parametre? Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Upozorňujeme na to nielen my, dlhodobo na to upozorňujú aj ostatní odborníci, ako bolo povedané, aj pacientské organizácie, že dopyt po zdravotnej starostlivosti o pacientov s chorobami srdca je stále vyšší, ale tá dostupnosť potrebnej zdravotnej starostlivosti je stále nízka, a to aj v dôsledku nedostatku kardiocentia. Dovolte mi teraz prečítať časť z otvoreného listu Asociácie na ochranu práv pacientov v súvislosti s podnetom opozičných poslancov na generálnu prokuratúru. Za asociáciu jednoznačne nesúhlasíme s vyjadreniami o nezákonnom zaradení kardiocentra AGEL do vyššej kategórie nemocníc v rámci nemocničnej siete. Kardiocentrum AGEL má byť v zmysle platnej legislatívy zaradené do 4. úrovne vzhľadom k tomu, že sa jedná o špecializované pracovisko kardiocentrum. Keďže je novším zdravotníckym pracoviskom a na teraz nemá históriu počtu výkonov, dostalo kardiocentrum podmienečné zaradenie, ktoré sa bude o 2 roky prehodnocovať. Toto zariadenie však muselo splniť všetky ostatné podmienky, to znamená preukázať technické vybavenie, personálne zabezpečenie a podobne. Slovensko má iba jedného profesora v odbornosti kardiochirurgia, a ten je práve v kardiocentre AGEL. Dodnes sa nám v slovenských nemocniciach nepodarilo dohnať všetku odloženú zdravotnú starostlivosť a po pandémii sa iba mierne podarilo znížiť úmrtnosť na kardiovaskulárne a onkologické ochorenia. Dostupnosť lekárov sa zhoršuje, čakacie doby sa predĺžujú, a preto žiadame politikov, aby našli spoločnú reč a nemarili šancu nás, pacientov, na zlepšenie súčasnej kritickej situácie v slovenskom zdravotníctve. Toľko z otvoreného listu, ale o význame kardiocentra AGEL hovoria najmä pacientské príbehy, a dovolte nám, aby sme vám dnes predstavili aspoň jeden z nich, príbeh pacienta Michala Vala. Volám sa Michal Vala, žijem v Martine a narodil som sa s zraneným srdcom. Rád by som sa podelil o svoju pozitívnu skúsenosť s kardiocentrom AGEL v Košiciach. V máji 2023 som dostal obojstranný zápal pľúc a v tej dobe nešpecifikovaný vírus, ktorý bol nakoniec horúčka denne. Dostal som sa do štádia, keď som potreboval akutnú transplantáciu chlopne, a AGEL v Košiciach bol jediné zdravotnícke zariadenie, ktoré bolo ochotné vykonať rizikovú operáciu. Celému tímu kardiocentra AGEL pod vedením profesora Sabola a chcem srdečne poďakovať za záchranu svojho života. Ešte raz veľká vďaka. František Sabol ešte k tomuto prípadu povie pár slov z osobnej skúsenosti. Takýchto príbehov na všetkých našich klinikách je nespočetné množstvo a robíme pacientov z... Boli k nám preložení pacienti z Národného ústavu, z CINRE, z Nitry, z Martina, z kardiocentra Prešov a z čakacích listov iných špecializovaných ústavov. Vôbec nebudem o tom rozprávať, pretože my vieme a pacienti vedia, kto ako tu prišiel. Tento pacient je typickou ukážkou toho, čo sa stále rozpráva, že štátne nemocnice robia najťažších pacientov a privátni si vyberajú hrozienka. Toto hrozienko, ktoré tu prišlo z Martina, my sme sa báli, že či prežije tento pán transport. Prišiel v dezolátnom stave a po pár dní po našich intervenciách a operáciách tento pacient išiel k svojej rodine. Nie je jednoduché a nebudem emotívny, keď rozpráva sa s vami manželka s týmto malým dieťaťom a či manžel prežije operáciu. Nehovoriac o poslednej vete, ktorú mne dá povedať. S kolegami mám tu kolegov, anesteziologov, sestry, mám tu Martina Valka, ktorý točil mimotelový obeh. V situácii, keď pani poslanci a niektorí lekári podávali podnet na generálnu prokuratúru, mali sme na stole pacienta, ktorý skoro ostal na stole, ktorý nemal tlak, bol po ťažkom akutnom infarkte, bol vo veľmi zlom stave. A po tej operácii, kde sa nám ho podarilo dať späť a bol extubovaný po pár hodinách a už išiel domov, si pozrite o večerných správach, že vlastne robíte tu len niečo také, ktoré je ilegálne a nesprávne.
Ešte raz, sú to všetky fakty, nebudeme sa k tomu vracať. Jeden z denníkov si prijal naše vyhlásenie, pracovali sme na odpovedi. Odpoveď išla, samozrejme, nemodifikovaná, ako chcel daný denník. Pre mňa je to neuveriteľné, ale do politických tém my zachádzať nebudeme. My sme apolitickí a liečíme červených, zelených, žltých, modrých pacientov. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja, kolegovia, toto je priestor pre vaše otázky. Nie sú žiadne otázky v rámci verejnej diskusie, tak potom vám urobíme priestor pre individuálne rozhovory. Ďakujem vám všetkým za účasť na tlačovej konferencii a prajem ešte pekný deň.